Zdravíme komore, sme ale vtedy pri ďalšom videu, ktorý tu bude zase z Lincoln City z karadeného módu, samozrejme. Naša opora Hansko sa zatiaľ ukazuje OK svetle, je to celkom dobrý obranca, môže byť. Už aj naši hráči už sa trošku vylepšujú, čo je celkom fajn. Najhoršie je na to stále Fifko hodnotenie 30, ale nám to nevadí. Polka sezóny o 3 overally sa zvýši, to je celkom fajn, by som povedal. Ešte potom poza kameru sa pozriem na ten rozvoj, že by som možno že trošku vedel boostnúť tie hodnotenia, aby sa rýchlejšie tam ako keby vylepšovali tí hráči, samozrejme, áno. No a my ideme hrať velice, ale že velice dôležitý zápas. A nemyslím tým ten zápas, ktorý nás čaká hneď teraz proti Swindon Townu, ktorý je o jednu priečku pred nami. No poďme na to! Swindon Town, ten musíme rozbiť samozrejme. Inak to nevidím. Hneď od začiatku na mňa idú... Jackson niečo spravil, pozor, tam je úplne voľný! Buripaj, nepozor na toto! Chippy, Chippy, utekaj, prosím, prosím, Chippy! Výborne! Nie! Čo sa tam zváľaš na zemi, pane bože! Oni na mňa stále útočia, prosím, nepozor na toto, Hansko! Prehrávame 1-0 v 15. minúte, úžasné. To sa mi vôbec nepáči, chlapci. Čo spravíme? Čo s tým spravíme? Chce to, aby si vyhrnuli ruky všetci ústavní činitelia. Sem, kopač... Á, už som chcel strieľať, a ešte kopačko! Jones! Ešte, takto to nie je možné, že toto nebol gól! Máme stále loptu, poď sa na to. Sem, áno, poďme, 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 sem, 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 Chippy mu, Chippy sekni, Chippy vystrel, Chippy, je to gól, 1-1, Chippy 22, druhá minúta, vyrovnávame, výborný lob, náš najlepší strelec sa ukázal, okamžite vyrovnané. Vlastný, voláme do EA Sports. Počúvaj, nejde mi internet. Pozor. Ty vole, ja už som sa zlakol, že to je faul na neho, však on mu normálne, hlavu mu odtrhol, ty kokos. Sem na stred, ešte sem, Follen. Nie. Pozor na túto šancu, Fifko, výborne Fifko. Už sa ukazuje, že rating 30, už to už je niečo, to už niečo znamená. PewDiePie, tam nie, to je krafak, nie je to PewDiePie, ale utekáme dopredu, pome. Sekni to fejkovo, lebo to funguje. Jonesovi, Jones vystrel z prvej, Leaj, toto bolo velice, velice zaujímavé. Dobre, nožnice tam robia super. A je to polčas. 1-1 zatiaľ zo Swindon Townu. No je šance na jednej strane, na druhej strane je to dosť vyrovnané ako. Vidíme, že 50 na 50 držanie lopty, ale oni majú viacej šanci. Ale ako tento zápas proste ide do tvojho, ide do tvojho. Poďme sa, Hansko tam uteká, výborne, poďme dopredu. Hansko, dobre, sekni sem, daj. Sem, Smilo má loptu. Smilo, hej, to by som odpískal. Ale nie, tak tam je úplne voľný hráč. Pozrať to, PewDiePie, hoď sa tam. Ešte, Fifko, to výborne. Výborný save, poďme dopredu. Krafák, výborná lopta, Krafák tam, poď, Follen tam, nabejdi si tam. Follen dostáva loptu, poď, Follen. Follen, rip. Pozor na ich šance, a toto by nemal chytiť. A toto chytil, pozor na túto akciu. Ty vole. Toto sa mi vôbec nepáči. Toto sa mi vôbec nepáči. Sem. Sem. Sem, Anderson je pri lopte, Anderson bude strieľať, Anderson, je to gól, 2-2, let's go, ber tú loptu do ruky. Výborná akcia, 75. minúta, je vyrovnané, poďme na to. Poď, poď Smilo, pôjdeme dopredu, ideme dopredu, Adebayo, smitáme vpredu. Sam Jones, alebo Anderson, Anderson vystrel! Hansko, poďme dopredu, poďme dopredu, práve prvé, posledná akcia. Je to opäť voľný Smilo na druhej strane, alebo je to Adebayo Smith! Je to gól! 3-2! V nastavenom čase striedajúci hráč Adebayo Smith dáva v nastavenom čase gól! Tak tento gól nám prišiel tak vhod, jak nikdy v živote asi. Rozhodol v nastavenom čase po centri od Hanska. A toto už je práve prvé koniec, už len útočil tam už iba chvíľku. Koniec! Áno, je to tak, vyhrali sme 3-2! Zvládli sme to nakoniec, Swindon Town sme zdolali v nastavenom čase. Môžu byť na seba nahnevaní, môžu byť, ale Lincoln City je veľce rád. Prvý už asi v tabulke možno ani nebudeme, lebo Peterborough, ten ide jak blázen, tento tam valcuje. A áno, vidíte dobre. My ideme hrať 5. kolo FA Cupu proti Liverpoolu. Ja by som neveril, že my by sme niekedy hrali proti proste moju najúbejšiemu týmu v prvej sezóne. Oni budú dosť unavení tí hráči, ale nám to nevadí, my to zvládneme nejako, chlapci. Hneď potom hráme ligu, tak to dáme hneď druhý tým potom hrať, simuláciu samozrejme. A ako vidím, tak Grant sa nepredal, asi nevyšlo im nejaké tie platové podmienky, OK. Tak poďme na to. Liverpool nás čaká, poďme sa na zostavu. Oh nie. Alisson, Van Dijk, Paulista,
Alexander Arnold, Robertson, Chamberlain, Keita, Firmino, Mane, Salah. A my, Smilov, Kopačkovo, Chippy, Follen, Jones, Kafak, PewDiePie, RMB, Jackson, Hansko, Fifko. No, úžasné. Nebudem mať klamať, ale začína mať strach. Dámy a páni, hráme na Anfield Road. Liverpool na Anfield Road je skoro neporaziteľný. Hráme reálne proti najlepšiemu týmu asi cez sezónu, proti akého budeme hrať vôbec. Tu normálne tú ukážku musím nechať, lebo tu proste sme sa dostali tak ďaleko cez také týmy. My budeme hrať proti Fulhamu alebo Southamptonu, keď toto dokážeme vyhrať. A ešte Walk Alone, Never Walk Alone, a tu ešte hraje do pozadia. To je normálne neuveriteľné niečo. Liverpool versus Lincoln City sa práve začal. Tak, ja som veľmi zvedavý. Ledva vyhrali proti Swindon Townu. Ja som zvedavý, čo budeme hrať proti Liverpoolu. A RB, toto je proste, to si musíte vychutnať. Nie to jedno, či prehráme. Toto si proste treba iba vychutnať. Reálne, a preto hrám za také slabé týmy, lebo proste keď hráte proti takým silným, je to obrovné, že lahoda, jahoda. A teraz pozor, tam je diera v obrane. A teraz pozor na toto, tak toto nie, Salah ide proti. Tam má na druhej strane Maného volný proti PewDiePie. Pozor na toto. Fú, dobre, prvý útok zažehnaný. Smilov versus Alexander Arnold. Poďme na to, daj tam center. Dokážeš to, Smilov, to bol Follen. Škoda, škoda, zobral mu to. Poďme sem. Pozri sa, tam je úplne volný Smilov. To je škoda, že dostal takú zlú loptu, potom tam je Chippy, alebo tam je Follen ešte. Tlačíme, tlačíme Liverpool. Ich protiútoky budú extrémne nebezpečné, majú obi dvoch hráčov extrémne rýchlych, Salah, Mané, to sú proste, to sú lokomotívy, tak uvidíme. Ja som myslel, že ja som tak trošku dúfal, že budú hrať so trošku slabšou zostavou, ale ako vidím, tak dneska to asi tak nie je. Podri sa na to, poved dopredu, poved dopredu, tam je vol, Van Dijk, ty kokos. Sam, Follen, Chippy, Chippy, strieľa na bránu, prvý save Alissona. A tak toto je veľmi zle, čo som spravil, teraz pozor, RMB, pozor na toto, tak tam Fifko vybehni, výborný save od Fifka, nás drží, pozor, tak tam je volný Salah, poď, poď, čo, tu je penalta, pane bože, za toto dávajú penaltu, toto sa nepáči ani Urvalovi. No počkaj, idem zavolať Zandáru na teba. Tak poďme na to, Salah versus Fifko. Chytíš to? To je doprava dole, doprava dole, doprava dole. Je to safe! Neuveriteľné, Fifko to chytil! Čo ti dáva? Fifko to reálne chytil, tak toto je neskutočný safe. Pozor na toto, pozor na toto, tak to je nič. Oni majú faul, ktorý ma... My sme dali faul. Dobre, 20 metrov. Fifko, výborný safe! Ja neverím vážne, čo chytáš teraz. Tam je úplne voľný Smilo. Dobrá, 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 let's go. Dobre, prihraj sem. Na stred Follen! Ty vole, tak toto je zápas, tak toto je zápas, že sa na ten save Fifka. Tak toto ja normálne neverím, že čo normálne, on si zobral také steroidy do tej brány. Hansko, Hansko, ó, toto má bránkar. A toto bude koniec prvého polčasu práve podľa mňa. Áno, je to tak, a je to 0-0 proti Liverpoolu na Anfielde. Ja neverím, tak toto je zápas. Šance na jednej strane, na druhej strane Fifko. Hráč zápasu jednoznačne zatiaľ momentálne. Ale poďte sa, aké to je vyrovnané, pane bože. Ale oni majú oveľa nebezpečnejšie šance ako my. Poďme na to, druhý polčas. Lincoln City versus Liverpool. Ale Lincoln City proti Liverpoolu už hral. Kto si pamätá, tak samozrejme túto sezónu už sa to stalo. Len samozrejme ten zápas vyzerá trochu inak, jak tento. Tam nehral Chippy, ani Smilov, ani nikto. Pozor. Nie, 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 pozor na to, Firmino! 51. minúta, prehrávame 1-0. Firmino nám dáva gól, ty vole, on si ju jak zdvihol tú loptu. Firmino nás trošku vyškolil a je to 1-0. Oni sú strašne nebezpeční, oni sú strašne nebezpeční, pozor na toto! Super, výborne máme. Pozri sa na to, Anderson je do veľkej šance! Môže ísť reálne sám na bránu! Vystrel Anderson, ešte! Sem úplne voľný, Chippy! Chippy môže ísť sám na bránu, sekni si! Chippy vystrel! Tak toto je neuveriteľné, ako ich obrancovia vedia obrániť samozrejme. Ale nie, Salah ide teraz sám, tam má na druhej strane, tam má niekoľko hráčov. Výborná. Poďme striať, dáme Havarda. Na miesto Jonesa, Krafaka dáme do stredu. Toto ešte máme šancu dať. Máme ešte šancu. Jeden gól stačí, jeden gól. Poďme. Pozor, Modrič, tam máme zranenie. 78 minúta, prehráme 2-0. Luka Modrič nám dáva gól, ty vole, jak si tam urobil nášho obrancu, tak to je neskutočné. Tak, toto je možno, že už práve pro mne... Koniec Lincoln City v FA Cupe, ale tak my sme to samozrejme museli čakať. Poďme dopredu. Anderson, Anderson, si rýchly, máš rýchlosť, poďme.
Skali tam je voľný, prihraj mu. Skali! Je to gól, ber loptu, 86. minúta, let's go. 2-1, dali sme gól Liverpoolu. Výborná akcia, výborne, poďme na to. Oni strašne držia tú loptu, ty vole. Ale nie. Šmikni ho, ale nie. Ale nie. A je to gól. Ja už som riskoval, aby som proti nemu vybehol, nejakomu rýchlo zobral tú loptu. Výborná podľa mňa skúsenosť, šanca, akcia. Vystrel ešte do vzduchu Skali. Prehrali sme 3-1, končíme v FA Cupe. Ale ja som veľce rád. Zahrali sme si výborný futbal. Jurgen Klopp proti našemu Jankovi Urvalovi. Dneska zvíťazil proti treťoligovému týmu. Hej, skoro spolo zostavou, ale tak. Ja som spokojný. Zahrali sme si proti takému výbornému týmu. Dokázali dať aj gól. Mali sme šance. Ukázali sme sa podľa mňa veľmi dobrom svetle. Ja som veľmi rád. Ako tá skúsenosť bola veľce dobrá, podľa mňa. Hráme proti Doncasteru, ktorý je 20. v tabulke. Hráme vonku, dáme to simulovať, uvidíme, ako to dopadne. Vyhrajte to, prosím vás. Prosím. Oh, shit. Úžasné, ďakujem veľmi pekne. Dobre som si zahral. To nás posúva dole v tabulke ešte, super. Tady som zbytočne vyhral na severom čase tam, alebo čo? Sme 6. v tabulke, posledná postupová priečka do playoff. Čaká nás ešte 10 zápasov. Tak uvidíme, či sa tam dokážeme preštrikovať. Takže asi nejaké 2-3 diely a ukončujeme sezónu. Takže som zvedavý, no. Hráme proti Rochdale. Rochdale je 15. v tabulke. Nenecháme to na náhodu, radšej to odohráme s našim plným mužstvom. Tak uvidíme. Potrebujeme všetky 3 body. Horí nám pod zadkom, reálne nám horí pod zadkom, aby sme sa dostali do play-off. Vyzeralo to veľmi dobre. Mohli sme reálne figurovať na nejaké druhé, tretie miesto v lige, ale tentokrát prehrávame zápas za druhým. Remízy nastávajú a takéto iné srandy. Jones. Krafak si mohol nabehnúť. Čakal som na jeho nabeh, ale to nevadí. Jones zadkrí. Daj tam center. A to nebudeme mať, škoda, ale ešte stále máme, poď PewDiePie. Super, jak mu to zobral. Pozor na toto. Jackson ešte raz, pozor. RMB, Fifko, dobra, super. Ale nie, oni sú stále u mňa, stále sú u mňa. Šmikni ho, výborná. Smelo nabehni, smelo, poď, ideme dopredu. Dobre, tam máš priestor, máš tam veľa hráčov na nabeh. Smelo dávať center Jones, a škoda, odvrátený center, nevadí. Ale takto to bola výborná lopta pre ich hráča. Nie, toto by sme mali mať bez problémov. Ty vole, Areby! To čo dávaš za chvaty? Pomeň chlapci, tam je úplne voľný Follena. Nie, Follenovi! A Chippy ešte vyskúša! To som vôbec nečakal, že toto inak bude gól. Alebo že je nejaká dobrá strela. Jones ide. Čo tu máš na strede? Chippy sa obtočí. Chippy môže vystrieť na bránu! Ešte kopačkovo! Je to gól! 1-0 na stavenom čase vyhrávame! Max Rochdale. Výborne. Výborné. Kopačkovo si dáva góla, takto to má byť. A je to rovno polčas. Takže dali sme gól do šatne, môžeme byť veľce radi. Podľa štatistik sme trošku lepší, ale je to dosť vyrovnané podľa mňa. Majú nebezpečné akcie, len my máme šťastie, že ešte na našu bránu nevystrelili reálne. Pozor, toto čo bola za prihrávka? Ale nie, hoď sa tam Jackson! Poď rýchlo preč! Dobre, PewDiePie, dajte to preč. Smilo, utekaj! Smilo, poď, vystrel! Smilo, dobre, nevadí, aspoň že si vystrel, dobre. Smilo sekni, sem, Follen vystrel, je to gól, 2-0! Follen dáva gól, konečne neviem ani v akom dieli dal gól, ale teraz dáva gól, 67. minúta. Výborná akcia, prudká strela, výborná akcia, Smilo tam podržalo, tu prihral, Follen obtočil a vystrel do brány. Follen podrž, sem máš Kopačkova, úplne voľného, Kopačkova ide sa na bránu, Kopačkova vystrel! Kopačkovo, ty čo robíš? Pane Bože. Sú teraz na našej polke. Pozor, super Hansko. Ale nie sa okolo teba obtočil. Teraz pozor na túto akciu. Pozor, tam je úplne voľný. Je to gól. 81. minúta. 2-1. Ale nie, tam majú úplne voľného hráča. Pozor na toto. Toto nemôže padnúť. Pozor na to. Ešte nie. 2 minúty nás delia od 2 bodov. 3 bodov, sorry. Neviem rátať. To áno, to už bude práve prvé naše. No, už to odpískaj. Áno, je to tak. Vyhrali sme 2-1 proti Rochdale. Veľmi napínavý zápas. Teda úplne nie, ale na konci áno. Podľa štatistik to bol celkom vyrovnaný zápas, ale našťastie sme to dokázali priniesť do úspešného konca. Ani táto výhra nás neposunula vyššie. Máme takisto bodov ako Swindon Town, ale máme o zápas k dobru, čož nám hraje celkom dobre do kariet. Čaká nás 9 zápasov, to presne vychádza na 3 diely, ale tak možno, že keď dáme nejaké simulácie. Dobre, ja idem offscreen ešte nejaké rozvoje dať a nejaké tréningy zahrať, nech sme na to trošku lepšie.
A ja veľmi pekne ďakujem za to, že ste to pozreli do konca. Napíšte do komentárov, či sa dostaneme do druhej najvyššej ligy alebo nie. Je to ako začína to byť dosť napínavé na konci sezóny. A ja veľmi pekne ďakujem za to, že ste to pozreli opäť do konca a za každý like, koment alebo keď ste to robí odber. Veľmi potešujem sa pri ďalšom videu. Čaute.